Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Prvý človek, ktorý kráčal po mesiaci. Dresie šaty. Toto, Spojené arabské emiráty. Medzinárodný súdny dvor v Hágu. Čo nenapísali bratia Grimovci? Pocahontas. Takže čo sa tu deje? M-ko zostáva, ako je. Aj tu zostáva. Jedne pribúda 2, 4, 5, 2, 4 pribúda o steň. Takže takýto úsmev. A 6 o steno, 2, 4, 6, čiže by tento Bčko, Mko je tam, kde má byť, o steň pribudol. Svetová zdravotnícka organizácia. Ženeva alebo New York? Dáme Ženeva. Metro v Londýne. Čo sa nevyrába v Nemecku? SAP. Buda. Ačko. Dáme 89, 95, 3 životy, Švajčiarsko, nemčina, francúzština, taliančina. Watergate, Nixon. Najväčší rozlohou je Rusko. Ostrov svätého Bartolomea. Portugalsko, Španielsko. Dáme Portugalsko. Francúzsko dokonca. Dva životy. Berichvoskovec, ale po druhej Miroslav Horničky. Motýl, dáme to potať, ale to najskôr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Malý princ, Exupéry. Deväť plus 3 je 12. Vydeliť a sčítať. 6 plus 3 je 9. Umán by mal byť žltej, alebo dám žltu. Dobre, životy späť. Som si aj nevšimol, že to ide o životy. 3 plus 9 je 12. Samofranský kupec. Živočík. Nutria. Alebo vidra. Dáme vidra viečná. Koľko zápaliek treba premiesniť? 3 minus 1.
z tohoto môžem urobiť sedmičku. Sedem plus jedna, lenže z tohoto neurobím osmičku. Môžem urobiť 105, keď to dám sem 5. S tou jednotkou veľa nenarobím. Jednotka tam bude. Z tohoto sedmičku, sedmička by bolo takto. Vstúpim 8, 8 minus 1 je 7. Tieto dve zoberiem, takže 2. Nie. Stačí 1. Stačí 1. 9. A teda to neviem. 1 za polka. No to netuším. Naga. Toto by mohol byť Ústecký kraj, alebo Kráľovohradecký. Kráľovohradecký dáme. Der opa je detko. Toto, tejto českej verzii Rondokvízu som ešte nedošiel nikdy do konca. Immanuel Kant, Kolumbus, Van Gogh. Dal by som Kanta, ale vymeníme. Spitzerov kosmický teleskop. Dáme gamma. Nie. Infračervené žiarenie. Infračervené žiarenie. Takže zavináč bude znamenať delenie. Čo budeme deliť? 72 deleno 8, 66 deleno 6, 11. V roku 2019 získam majstrovstvo sveta v formulách 1, 19 minútno. Nesusedí štát Connecticut. Connecticut, kde to vôbec je, neviem, mám, dám si tamto, Pennsylvania, Connecticut, no, ale pritom tá Pennsylvania je celkom blízko. Dva životy, bedek. Zamračené. New York. To dám do kopy. Špic. Takto. Je tam taký väčší. No to by mohol byť nie tento. A ten. Peťka to bude. Životiš na obrázku. A salašnický pestiaško, kokošpaniel, americký kokošpaniel. Dokopy 20, 11, 12, 15, 20, 13, 15, 16, 4, 20. Výsledok. Ideme od začiatku. Tak týmto smerom to nepôjde. Musíme ísť 1, 2 spodom. Ani spodom by to príliš nešlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12.
Takže bude to trojuholník takéhoto tvaru. Musí tam byť niečo inej farby, takže 5 fialová. Prelomte text napísaný. Dvojslovný názov svetovej pamiatky. Jednotka. Štvorka je buď K alebo M. Dáme, že to bude, to môže byť asi čo. Zatiaľ. K alebo M. Takže štvorka je buď K alebo M. Jednotka. Tam je, to sú samohlásky. Takže mohlo by to byť aj A, mohlo by to byť aj U. Takže stále sú hre 6, B alebo C. Takže je to Machu Picchu. Dorota Machalové, všetky nejsú všetky. Mal by som mať nejaké veľké číslo. Antonín Dura a jeho žena Katežina. Antonín Dura. Dáme rozmarné leto. Cyklodrom. Velodrom. Velodrom. Dobre, teraz tri strednej. 2022 boli v Číne. Michel, Michaela, Michel z egyptštiny, hebrejštiny, máme hebrejštiny. Dobre, a posledné, no. Tak kadiaľ pôjdeš? Spodom, spodom, nie je dostať, takže musíš ísť tam ďalto. Teraz kadia. Ďalšia cesta. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Jedenásť. Dobre. Po druhý krát som sa zachránil. Je autorom tohto obrazu. Dal by som asi Rembrandta. Prvá supermodelka. Trigy. A je taká stará. Dáme Trigy. Na to, že mám málo mapové, prakticky žiadne, som sa zatiaľ dostal celkom ďaleko. Ostrov Olchon. Olchon. Loch Ness. Nie. Bajkal. Bajkal. Olchon. Ostrov sledované vraky. Arabal. Takže musí končiť týmto, takže dvojka vypadá. Aj 6. Pa 6 fúci. 1, 3, 4, 5. 2, 4, 6. 2, 4, 5. 2, 4, 6. 2, 4, 5. Hneď jednotka, že by to bola. Peter Parker, to je mal mi Spider-Man. Michal David. 60 alebo 67. Dám 60. 5 rokov predo mňa. Hlavné mesto to bude Káhira. Alebo je tam Egypt. Pes na stenky. Šumáček, punťa.
Šumáček alebo ťapka. Strakonický ľudák, Jozef Kajetan Tyl. August. Koho videl Harry Potter s rodičov? Najväčšie pohorie sveta, Himalája, Ázia. Aký svetadiel je označený žltou farbou Afrika? Nie. Knežírova Forman. 90 minút. Stranger Things, ten nový seriál, tam aj 18, nie, 16. Donbas, Ukrajina, Kosť, 2014, Soči. Čiči, dal by som. Potom žiadna, ale fialová skôra. Žiadna, no. Prvý dojem väčšinou platí. Žiadna, sucho. Dáme New York. Sucho, Kalifornia. Firmware, software, ktorý je súčasťou hardwareu. Polodrahokam, v českom stredohorí, český granát. Živočích kolibrík by som dal. Takže v rohu také zelené a vedľa bledé, bledé. Zelené, bledé, bledé, máme iba tu, nikde inde. Cečko. Koľko sestier má slávny spevák? Toto často nevychádza, nula. Ale tento raz to bola pravda. VHS Video Home Standard alebo systém. Video Home System. System dáme. Kolik zubu má zdraviť najmenej? Stoličiek alebo špičakov. Tieto sú len dve. Ktorý obrazec vznikne spojený? Tak v strede je toto. To je všade. No takže iné D-čko nemá vypadlo. Dookola sú také, takéto a oproti musí byť toto. Takže D-čko, A-čko sú fuč. To oproti tomu toto, dobre. Keď to dáme opačný smer, aj to pasuje. V rohu je. A takto. Tento roh. To bečko sa mi dosť pozdáva. Nechne sa mi to už ďalej. Nie. Mal som vydržať Ečko.